Witam Państwa serdecznie. Wczoraj mieliście okazję poznać nazwisko nowego trenera Ruchu, pana Jana Kocjana. Dzisiaj jest szansa na to, żeby poznać trenera niebieskich osobiście i zapytać go o wizję pracy z drużyną i o to, jakie ma plany i co zrobić, żeby niebiescy grali na miarę naszych oczekiwań. Na Państwa pytania odpowiadać będzie także wiceprezes i dyrektor sportowy Ruchu, pan Mirosław Moslów. Na początek proszę właśnie pana dyrektora o zabranie głosu. Witam wszystkich. Chciałem bardzo serdecznie przywitać i przedstawić Wam również naszego nowego trenera, Jana Kocjana. Ja może króciutko powiem tylko, że i kariera piłkarska, i myślę, że praca, którą do tej pory wykonywał już jako trener, myślę, że może tutaj napawać optymizmem i w naszej sytuacji powierzamy trenerowi to trudne zadanie szybkiego, że tak powiem, ustabilizowania tej drużyny, bo myślę, że ta drużyna nie jest zła. Te wpadki, które ostatnio nam się przydarzały, trzeba jak najszybciej wyeliminować. Trener będzie miał mało czasu będzie miał na to, ale wierzymy w to, że w tej rundzie jak najszybciej wrócimy na właściwe tory i uda nam się jeszcze tutaj powalczyć i sprawdzić parę miłych niespodzianek, naprawdę miłych. Dziękuję. Ja som doteraz hovoril s asistentami a sme si po polsky alebo po slovensky rozumeli, takže verím, že aj my dvaja, alebo my spolu, keď budeme komunikovať, že si budeme rozumieť, že vy budete rozumieť mne a ja budem rozumieť vám. To isté si myslím, že bude aj s hráčmi, ako polská reč a slovenská reč nie je až tak vzdialená. Takže si myslím, že či už vaše otázky, alebo aj moje odpovede budú správne reprodukované. Ja som chcel poďakovať klubu Ruch Choržov za dôveru, ktorú mi dal, že ma oslovil s tým, aby som prišiel sem do tohto veľkého klubu s bohatou históriou pracovať. Viem, že tá situácia po tej prehre v Bialystoku 6-0 bola príčinou toho, že starý tréner odišiel a preto som teraz tu a dostal som tú dôveru, takže za to som chcel poďakovať a snáď sa nám podarí, aby tie výsledky najbližšie, tie 3 ťažké zápasy, ktoré máme pred sebou, aby sme zvládli lepšie. S pánom Klimekom mám už dlhé kontakty a on po tej prehre v Bialystoku ma oslovil, či by som chcel prísť sem a určite, že toto mužstvo má veľkú tradíciu a tá situácia bola taká, že si myslím, že tie moje vlastnosti, ktoré mám, by som mohol nimi pomôcť mužstvu, tak je tam ten progres, ktorý chce vlastne robiť klub, stavať na vlastných hráčoch, na odchovancoch Ruchu, aby títo ako napredovali ďalej a tá filozofia klubu sa mi páčila. Asystenta pana Hipa na dzień dzisiejszy asystenci i dalej tak będzie to funkcjonowało. Zostaje Darek Fornalak, Karol Michalski, Leszek Dyja i Rysiu Kołodziejczyk jako trener bramkarzy i w tym składzie pracujemy. Tento tým trenerský ostáva v tomto zložení, ktorom aj bol. Každý job je ťažký, trenerský job je veľmi ťažký a určite, že 6-0, čo som ja počul, sa neprehralo 50 rokov dozadu. Takže teraz snáď už, ja by som to povedal tak, že lepšie je prehrať raz 6-0 ako 6x1-0. Takže snáď sa tí hráči z toho poučili a jednoducho, teraz keď som bol v kabine, tak som im povedal, zabudnite na tých 6-0. Aj vy, aj ja začínam od jednej lajny, od bodu zero. My začíname spoločne teraz od nuly. Vy a ja. Takže to, čo bolo v Bialystoku, zabudnite, chceme začať od znova spolu. Ruch Choržov je známy klub. Ako trénoval, som tu vlastne tretí Slovák, ktorý tu trénoval. Po Dušanovi Radolskom a po panu Vičanovi som tu vlastne tretí Slovák. Ja poznám históriu klubu, viem, koľko vyhral majstrovstiev, koľko vyhral pohárov, bol v európskych súťažiach. Takže to nie je žiadna potupa alebo žiadna hanba, ako trénovať tu. Bol som v Číne, je to ďaleko, tá azijská mentalita je celkom iná, ale ja si myslím, že tak slovenský aj poľský národ sú si veľmi blízky, že tá mentalita je rovnaká. A pre mňa bol skôr problém prispôsobiť sa tej čínskej alebo azijskej mentalite, ale teraz poľskej mentalite ja sa nemusím prispôsobiť, ja som tu doma. Prvoradý klub, prvoradý futbal a prvoradý manšaft, to je teda tím, to je pre mňa teraz prvoradé. Keď budeme mať viacej bodov, keď budeme stať lepšie v tabuľke, tak sa môžeme rozprávať aj o tých iných veciach, ale teraz len o futbale.
Alebo proti najľahším, ale momentálne pre Ruch je každý super ťažký. Či Podbiež Škice, alebo Legia Varšava. Tam sa nedá vyberať, že ktorý klub je teraz ľahký a ktorý ťažký. Musíme to brať tak, ako to príde. Teraz prvý príde Šlásk, musíme hrať proti Šlásku a snažiť sa o čo najlepší výsledok, aby sme nejaký pozitívny impuls dali. Či už kibicom, hráčom, alebo aj klubu.